Ja dneska vás tu vítam pri ďalšom videu. Dneska som tu aj s Aďom a budeme... Ahojte. No a budeme teraz dávať, že jedna alebo dva, a ktoré si vyberie, tak musí zjesť. Máme tu takéto vecičky. No takže, Aďo. Čo? Zatvor si oči. Zatvor si oči. Oči. Áno, tak. A teraz, počkaj. Jedna alebo dva? Dva. Máš. Kamo, keby si mal jednotku, tak by si mal túto riasu. Nie, ešte raz. Nie. Vymen to, lebo som sa trošku pozrel. Ale Aďo. Trošku som sa pozrel, vieš. Jedna alebo dva. Vidíš. Jedna alebo dva. Dva. Tak máš zase toto. Dobre, takže, ale je to sladké normálne. To nechutné. Kamo, to som videl na tom videu. Takže no, tu troška vysypem a zjesť to. Dobre? 10. Ja si troška. Dobre, ideme Ja ďalej. som si to chcel ochutnať. No, teraz si zatvor oči. Jedna alebo dva? Jedna. Máš čokoládu. Čo to je? Však čokoláda, nie? Normálna. Daj si to. Jednu. Ja si dám trocha. 9 z 10. Dobre, ľudia, to bolo všetko, keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a čaute.